Samostatne stojaca vaňa je momentálne snom všetkých slovenských domácností. Oproti bežnej vani je to podstatne väčšia finančná investícia. Chce to drahšiu batériu, ale aj nákladnejšiu stavebnú prípravu. Taká vaňa potrebuje oveľa viac miesta, ako možno v kúpeľni máte. Táto vaňa je výborným kompromisom, ak si nemôžete dovoliť samostatne stojacú vaňu kvôli miestu, ale chcete určitú ilúziu ľahkosti. Vaňa je asymetrická, má jeden roh pekne zaoblený a pôsobí veľmi príjemne ľahúčko až tým dojmom samostatne stojacej vane. Kedy samostatne stojacú vaňu odporúčam, je pár dôvodov. Je to, ak zariadujem hotely alebo rekreačné zariadenia, kde klientovi ide vyloženie o zážitkovosť, luxus a užitie niečoho, čo nemá doma. Ak si chcete splniť veľký sen, aby vám niečo robilo radosť, ale možno nebolo úplne praktické, bolo to veľmi nákladné, ale je to skrátka sen, choďte do samostatne stojacej vane.